Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom futbalovom videu. Dneska budeme hodnotiť predošlé leto. Nejaké asi posledné video, v ktorom nejako hodnotím minulú sezónu, keďže zajtra teda vyjde video o Lige Majstrov, v pondelok vyjde reakcia na Ligu Majstrov, no a potom sa vrhneme na prestupy, špekulácie a nejaké nové veci. Ideme na to, hodnotíme prestupy, môžete mi vynapísať nejaké vaše hodnotenie týchto prestupov a potom nejaký najlepší a najhorší prestup. Opäť budeme hodnotiť 25% hráčov, ktorí zmenili klub a mali na transfermárke najvyššiu hodnotu, áno, aby to boli tí najzaujímavejší hráči, pretože vieme, že niektorí veľmi dobrí hráči prestúpili za nižšiu čiasku, pretože im napríklad končil kontrakt. Ideme na to. No a hneď prvý prestup je jeden obrovský flop Mateuš Ňuneš. Pfú, 62 miliónov stal Manchester City a môžeme tak trošku zhodnotiť, že nepredviedol, dá sa povedať, vôbec nič. Viem, možno trošku tvrdé pre fanúšikov Manchester City, pretože tí asi na takéto tvrdé hodnotenia nie sú zvyknutí, keďže oni sa pomerne často triafajú, ale fakt Mateusz Nunež, zatiaľ podotýkam, je absolútne akože, mimo. To je, to je úplne strela mimo. Absolútne ani terc sme netrafili, takže toto vôbec nevyšlo a Mateusz Nunež patrí k najväčším flopom tejto sezóny. Jako jednoznačne tam asi sa aj každý po to podpíše, kto sleduje ako Premier League. Pode-me o gonzalo Ramos. Ten prichádzal oficiálny na hosťovanie, s tým, že vieme, že je tam výstupná, klau výstupná, klauzula, áno, ktorá bude uplatnená, 50 miliónov hodnota. Gonzalo Ramos absolútne nenaplnil očakávania. Má tam nejakých, ak sa nemýlim, 10 alebo koľko gólov v rámci League One, ale jeho výkony vôbec neboli také, že by si človek povedal, no tak teraz Mbappého nebudú musieť nahradzovať, lebo majú Gonzala Ramosa. A ok, on tam možno s takými očakávaniami akože neprichádzal, ale keď si dáme dohromady, koľko ich bude stáť, koľko ich stál napríklad kolo Muany, ktorý v tomto zozname bude, tak títo dvaja hráči by asi mali z nejakej časti nahradiť Mbappého a to sa im absolútne nepodarilo. Takže Gonzalo Ramos tiež jeden veľký flop, ktorý tu proste musí byť. Milan Škriňar zdarma prichádzal, tam si taktiež myslím, že tie výkony, ktoré predvádzal Milan Škriňar v PSG, neboli až tak ideálne. Potom samozrejme sa zranila a už do toho bolo veľmi ťažko naskočiť, ale na Škriňara idú aj zo samotného Francúzska veľmi také rozporuplné recenzie. Určite to nebol ten Milan Škriňar, ktorého poznáme z Interu Miláno. Takže to určite nie. Každopádne tešíme sa na Milána na majstrovstvo Európy a myslím si, že to je dobrá príležitosť sa dať do nejakej psychickej pohody, rozohrať sa a začať tú sezónu opäť v základe PSG -e, a hrávať o trošku lepšie. Joao Cancelo, hostovačka bez opcie, uvidíme či ju Barcelona uplatní, uvidíme čo Hanzi Flick a ako sa on rozhodne, či ho teda bude chcieť, nebude chcieť, ako na tom bude Barcelona finančne, každopádne hostovačka, aj tá cenovka ak bude prestupovať nebude veľká, ja si myslím, že Joao Cancelo si svoju pozíciu zastal, aj keď samozrejme videli sme napríklad v tých zápasoch Ligy Maestro, áno, keď to Barcelona nezvládla, že ten Cancelo proste má taktiež nejaké chyby, ale ak sa správne využíva, je to výborný, výborný pravý obranca. Joao Félix, taktiež hostovačka, znížil si plat. Barcelonu fakt nestojí skoro nič, čiže z tohto pohľadu bolo to top. Hej, fakt, ako nikto sa nemôže sťažovať. Ako Barcelona nekúpi za nejaké nezmyselné peniaze, ale už som čítal, že vraj má ísť o nejaké ďalšie hostovanie a samozrejme už tu je aj záujem, údajný záujem Manchester United. Áno, takže taká klasika, ale neviem, za tie peniaze topka, hostovačka, žiadna povinná opcia, nič, topka. Dejan Kulusevský 30 miliónov stal, vieme, že ten už mal skúsenosti s Tottenhamom, teraz vlastne definitívne bol v lete nejako uplatnený ten prestup. Myslím si, že Dejan mal možno už aj lepšie sezóny, ale vôbec to nebolo zlé, nejaká produktivita tam bola, hrával promerne pravidelne, myslím, že poste s ním bude rátať aj v ďalšej sezóne, takže môžeme povedať top. Sergej Milinkovic Savič 40 miliónov, Al Hilal, vieme, že ty prešli proste celú Saudskú Arabskú ligu ako nožu, nož maslom, ja som si schválne otvoril jeho štatistiky a bol to ten istý Sergej Milinkovic Savič, ako aj v tej talianskej lige, že extrémne produktívny, čiže v to, z tohto smeru sa Al Hilalu určite vyplatil. Musať aby ten stal 55 miliónov, to je trošku, no, to je dosť veľká čiastka. Na Vodkinca sa nechytal, hrával pomerne pravidelne, chodil tam z lavičky. Ako 55 miliónov asi v dnešnej dobe nie je až tak veľa, ja by som si vedel možno predstaviť, že by Diaby bol ešte o trošičku lepší, ale predsa len prvý rok v anglickej lige prichádzal z Nemecka. Nedal by som asi, že top, nedal by som, že ani flop, niečo asi medzi, ale určite to môže byť lepšie a myslím si, že aj to lepšie bude. Manuel Ugarte, 60 miliónov, za mňa jasný flop, tu veľmi nie je o čom. Dosta sa špekulovalo pred tým, ako prichádzal, že čak ešte nemajú manažéra. Ja som stále vravel, že neverím, že sú až takí hlúpi, a že to neprejednávajú nejako s Enrikem. No a potom príde Enrika a zistíme, že oni to s ním asi fakt neprejednali, kúpili Ugarteho, ktorý Enrike no moc veľmi nesedí. Takže Ugarte 60 miliónov, za mňa jasný flop. Sandro Tunali 64 miliónov, OK, nevedeli, že tam budú také veci, aké, aké boli, aké sa udiali. Tie výkony Tunaliho z úvodu, no, akože to sa nepadne nám z toho nejako sánka, ale proste flop, lebo však vieme, čo sa dialo. Dominik Soboslaj, ak by hodnotíme prvú polovicu sezóny, povieme jasný top ak budeme hodnotiť celkovo nepoviem, že flop pretože som si nejako povedal, že budem dávať aj tie, aj tie nejaké medzi e, hodnotenia, že nejaký average, môžeme to tak nazvať a asi tam by som nejako dal Soboslaja, ale keby tu nebol ten úvod sezóny, tak si myslím, že Soboslaj patrí k jedným z veľkých flopov k veľkým flopom. Kai Havertz 75 miliónov stál, čo je hrozná raketa na ofenzívneho hráča. Tiež poviem average, pretože prvá polovica sezóny bola nič moc. OK, možno mu teda trošku hľadal pozíciu, ale nič moc. Následne potom išiel na hrod, vytvoril takú veľmi zaujímavú ofenzívnu dvojčku s Odegaardom, keď oni pôsobia ako také dve desiatky a tam mu to ide parádne, keď bude takto pokračovať, tak si povieme, že 75 miliónov je nič, ale poviem average average poviem u, aj u Jamesa Madisona, ten začal práve vynikajúco, potom sa nešťastne zranil a potom žiaľ už do toho nejako nevedel naskočiť po tom zranení. Úvod samozrejme fantasticky patril k najlepším hráčom celej Premier League, ale vravím tá druhá polovica sezóny, no taktiež to bol celkom prúser. Usman Dembele nejaké asistencie podával, určite patril k tomu najlepšiemu z ofenzívy, a teda nerátame samozrejme Kylianam Bapého v rámci PSG, Určite bol lepší ako Kolomuány alebo Gonzalo Ramos, ale stál pomerne veľké peniaze. Vieme, že Dembeleho nemôžeme porovnávať s cenovkou s nejakými inými hráčmi, to už je fakt že akože mal by to byť ťahuň mužstva, to si nemyslím, že nejako naplnil. Vravím, úplný prúser to asi nebol, poviem, average, áno. Kim je 50 miliónov, čakali sme od neho asi viacej ako od celého Bayernu mníchov. Samozrejme vieme, že Kim je tú kvalitu má, že je to veľmi dobrý futbalista, ale tie sa do toho musí asi nejako dostať s Tuchelom si asi taktiež veľmi nesadol. Všetci máme zafixované to, ako tam vyzmetkoval v tej Lige majstrov dvakrát. Hej, takže ja poviem average. Vlastne nebol to ten dominantný Kim Min-Jae, ktorý v minulej sezóne v Neapole bol najlepším stoperom na svete. To určite nebol. Mason Mount 64 miliónov, tak tu môžeme taktiež hovoriť o jasnom flope. Vieme, že Mason Mount prežíval veľmi také obdobie, no vieme aké zranenia neustále a keď hral, hral zle a potom o ďalší zápas sa opäť zranil. Takže Mason Mount taktiež e, veľký prúser uvidíme ako zranenia. V ďalšej sezóne Neymar, tak vieme, ten odohral koľko? 3 zápasy? 3 zápasy maximálne a potom sa zranil do toho ten obrovský plat, obrovská prestupová čiastka 90 miliónov. Tak to je obrovský flop. Ja viem, že Saudská Arábia nás nejako nezaujíma, môžeme to povedať, ale proste flop, ak sa bavíme čisto o futbalových kluboch a prestupoch. Alexis McAllister, to som rozprával už keď prestupoval, že toto bude totálny bargain, to bude jeden z najlepších nákupov, ukázalo sa to. Možno trošku v úvode bol v tieni toho hype Soboslaja, ale následne to McAllister fakt prevzala 42 miliónov za takého hráča, je proste fakt, že výsmech. Fakt, že výsmech. Joško Guardiol 90 miliónov, trošku samozrejme zakryl tie nie veľmi dobré výkony tou formou hlavne streleckou v závere, ale potom sme videli napríklad v tom finále FA Cupu, tak je zazmetkoval 90 miliónov za Guardiolové výkony, je flop, sorry, aj keď viem, natriáfal sa následne, zlepšil svoje výkony, ale toto nie je, toto najdrahší stoper histórie, Okej, okay, viem hral ľavého beka, ale najdrahší, poviem obránca, nie, sorry, nie. KS do 116, zlepšovalo sa to, zlepšuje sa to, drží si určite nejaký štandard môj se z do, nemôžem povedať top, lebo toto nie sú výkony hráča, ktorý stojí 116 miliónov, KS do toho ani nejako nezdemoloval, samozrejme neočakávame, že by mal byť nejako produktívny alebo niečo, ale možno to bude práve ten futbalista, ktorý, ktorý sa bude zlepšovať, keď sa bude aj zlepšovať mužstvo. Ale neboli to výkony hráča, ktorý stojí 116 miliónov. Neoznačím už ako flop, keďže mám tu aj tú average, tak poviem average. Ale má čo robiť. Christopher Enkunku 60 miliónov, premarodil celú sezónu, nejaký gólik tam dal a hral. Myslím si, že Enkunku bude veľmi platným hráčom, som zvedavý, ako ho využije Enzo Mareska, o tom som robil video asi 2 dní dozadu, určite ho pozrite. Ja som akože optimistický, ale túto sezónu samozrejme nemôžeme hodnotiť pozitívne, poviem flop, lebo každého nejako hodnotím, ale vieme, že to bolo ovplyvnené práve zraneniami, áno, do budúcna to má veľkú šancu aj byť. Top. No a poďme na nejakú prvú štvorku, Randall Colomuany stál skoro 100 miliónov, taktiež toto nie sú výkony 100 miliónového futbalistu ani zďaleka, takže Randall Colomuany flop. No ale čo je pozitívne relatívne, tak prvá trojka, ja keď takéto hodnotenia urobím sem tam, akože retrospektívne, tak častokrát poviem, že, no, že vidíme, že tie drahé nákupy sa moc nevyplatili, ale v, tejto prí, v tomto prípade môžeme povedať, že tá prvá trojica fakt vyšla že to bolo fakt, to boli hity do čierneho, Hurricane 95 miliónov, top, zlatá kopačka, Declan Rice 116, ale toto boli podľa mňa výkony hráča, ktorí stojí také peniaze, no a Jude Bellingham 103 miliónov, uvidíme ako sa umiestní v zlatej lopte, uvidíme či Real Madrid vyhrá alebo nevyhrá Ligu majstrov, ale aj keby sa to nepodarilo, asi každý povie pri Bellinghamovi, že to bol jednoducho top. Takže vidíme tu aj strašne veľa hitov, ale aj strašne veľa flopov z prvej desiatky, tak Mount zatiaľ flop, Neymar flop, Guardiol flop. To sú takí tri jasné flopy. OK, aj Nkunku, keď som povedal, že Mount tak aj Nkunku, aj keď Nkunku, keď hral, tak hral určite lepšie. Ale povieme, že zakiaľ Mount nevychádza, Neymar nevychádza, Guardiol nevychádza, Nkunku nevychádza a Kolomuany nevychádza. To je 5 takých, že nevyšlo to. Kajsedo je average, no a zvyšok samozrejme Bellingham, Declan, Hurricane a... Alexis McAllister sú topy. Takže toto je hodnotenie 25 hráčov, ktorí prestúpili minulé leto a ich hodnota na transfermarkete bola v tej najlepšej 25-ke tých hráčov, ktorí prestúpili. Takže ohodnote aj vy ich výkony, povedzte, čo si myslíte o mojom hodnotení, ako vnímate napríklad také rozporuplné prestupy, ja neviem, Kajsedo, Guardiol, Mason Mount, Kim Usman Dembele, James Madison, Kai Havertz, to sú hráči, o ktorých sa dá debatovať aj hodiny. Či je to top, flop, average, v čom to je dobré, v čom to je zlé, prečo to vyšlo, prečo to nevyšlo. Píšte, lajkujte, komentujte. Zajtra v finále Ligy majstrov. Video vyjde niekedy okolo asi 11.00. Uvidíme. Čaute!